Začíname horúcou aktualitou. Iba pred niekoľkými minútami sa skončila tlačová beseda na ministerstve vnútra, na ktorej informovali o kauze, v ktorej figuruje 8 košických policajtov. O čo presne ide, to nám povie v živom vstupe Ivan Rudolf. Ivan, dobrý večer. Dobrý podvečer. Tak pred niečo viac ako 2 týždňami 6 Rómovia, z toho 3 maloletí, olúpili za bieleho dňa ženu v centre Košic. Olúpili ju, ukradli jej kabelku, zbili ju a nechali ju ležať na chodníku. Krátko po čine 8 policajti z okresného oddelenia v Košiciach týchto páchateľov zadržali a predviedli ich na policajnú stanicu. Čo sa však dialo potom, to naozaj nepotrebuje komentár. Koniec koncov, pozrite si sami video, ktoré nám poskytol denník SME. Ešte predtým upozorňujem, že tieto zábery nie sú vhodné pre maloleté deti a citlivé povahy. Budicho, prepažu! Ty začni, ale bunďa môj. Ty mu dáš, takú, jak ti dalo, takú si mu. Takú si mu musíš. Za co? Ty mu dáš. Na to ani z ruku neznáš trafiť. Vybereme ťa z zákade. Daj! Ale šupa! Hej. 8 koliko trestá. 7. Dávaj. Daj dole. Vykrát to všetko. Rozhodné vykrát. Tam stojte. Ty dávaj dole všetko. Ruky za hlavu si dajte. Za hlavu si poďme. Vykrát. Ruky za hlavu. Okrem toho, čo strastie veci. Dávaj. Tak je to paradoxné, muži, ktorí majú zákon chrániť, ho sami porušujú. Veľmi ostro vystúpil proti takémuto správaniu policajtov aj policajný prezident Ján Packa. Len pred niekoľkými desiatkami minút sa skončila tlačová beseda. Pozrite sa, aké tresty navrhuje pre týchto policajtov policajný prezident. Ja budem navrhovať ich okamžité prepustenie z policajného zboru. Zároveň budú personálne riešení ich nadriadení. Ešte dnes po tlačovej konferencii idem do Košíc a osobne na mieste si preverím, ako boli moje pokyny dodržané. Tak na otázku novinárov, či samotný policajný prezident Ján Packa neuvažuje o odstúpení z funkcie alebo vyvodení personálnej zodpovednosti, aj voči sebe povedal, že na to nevidí dôvod, pretože ak by išlo priamo o jeho podriadených, tak by konal. Takže toľko aktuálne odo mňa.